Rakúske kultúrne fórum v Bratislave ako súčasť Rakúskeho veľvyslanectva v Slovenskej republike pripravuje nielen v hlavnom meste, ale aj po celom Slovensku množstvo umeleckých, vedeckých a osvetových podujatí. Na slávnostnom otvorení nových priestorov v Astoria Palace na Hodžovom námestí sa stretlo množstvo diplomatov, ako aj predstaviteľov verejného, politického a kultúrneho života na Slovensku a v Rakúsku. Myslím, že fórum bude otvoreným miestom pre stretnutia. Je to naša ponuka pre obyvateľov Bratislavy a dúfam, že ju príjmú. Máme veľké ciele. Na budúci rok už máme plán všetkých podujatí. Neviem, či to už môžem spomenúť, ale v novembri sa bude konať slávnostný galakoncert pri príležitosti 20. výročia našich vzájomných diplomatických vzťahov. Máme naozaj výnimočnú skvelú spoluprácu medzi Slovenskom a Rakúskom. Viete, že tohto roku aj oslavujeme 20. výročie diplomatických stykov a konečne máme máme opäť vlastné priestory pre naše kultúrne fórum. A to budú aj priestory pre stretnutia, slovenské, rakúske stretnutia. Som veľmi rád, že sme dnes otvorili nové priestory. Ako to, že hovoríte tak dobre po slovensky? Tak dobre nehovorím, nie som spokojný, ale som už tu asi 3 roky. No, trochu som sa naučil aj hovoriť aj po slovensky. Vždy bol môj vzťah k Rakúsku veľmi, veľmi vrúcný, pretože mám tak trošku korene. Moji starí rodičia boli veľmi často v Rakúsku a spomínali časy, keď som bola ešte dieťa, ako chodievali električkou z Bratislavy do Viedne. Moja starka spomínala Marchek a všetky tieto priľahlé obce, ktoré sú v pohraničí, tam ona veľmi často bývala. Takže vždy som veľmi túžila, aby sa Rakúsko a Slovensko ešte viac aj v týchto nových časoch prepojilo. Samozrejme, že do môjho projektu som sústredila všetky tieto moje emócie a plány a celú tú podporu našej kultúrnej výmene. Výborná akustika sály, flexibilný systém panelov a projekcie vytvorili jedinečný multikultúrny priestor priamo v centre mesta. Je veľmi dôležité, že máme takéto kultúrne fórum. Poprvé je to frekventované miesto, ktoré spĺňa 2 optimálne predpoklady. Je blízko pri prezidentskom paláci, priamo pri ňom je otvorená pasáž. No a po druhé ponúka program, ktorý určite osloví. Pre nás je to veľký deň. Bolo to naše dlhodobé prianie, aby sme mohli otvoriť moderný kultúrny stánok na vysokej úrovni. Je to veľmi dôležité aj preto, že sme susediace krajiny a my sme si blízki nielen geograficky, ale aj kultúrne. V bohatom slávnostnom programe vystúpil huslista Dalibor Karvaj spolu s mladou rakúskou huslistkou Laurou Kustrich, ako aj rakúska šansonierka so slovenskými koreňmi Valerie Sajdik. It's always important to connect cultures and music. Vždy je dôležité spájať kultúry a hudbu, zvlášť v Európskej únii. Sme susedia s rozličnými hodnotami a kultúrnymi tradíciami. Je krásne, že máme tieto kultúrne centrá, ktoré ich spájajú a organizujú ich výmenu. Na záver programu sa o zábavu postaralo jedinečné zoskupenie Philanthropy Band, zložené prevažne zo zahraničných diplomatov, ale aj primátorov Bratislavy a Banskej Bystrice a iných významných osobností. Pre nás je veľmi dôležité, že Rakúska republika sa rozhodla otvoriť kultúrne centrum. Pre nás je to susedná krajina, my potrebujeme kultúrne kontakty a je veľmi dôležité posilniť kontakty nielen medzi Bratislavou a Viedňou, ale aj medzi Slovenskom a Rakúskom. Verím tomu, že tomu napomôže aj kultúrne centrum otvorené práve v týchto priestoroch. Je to blízko veľvyslanectva. Myslím, že ľudia si zvyknú, že v tomto priestore sa dejú zaujímavé podujatia a že to bude naozaj znamenať bližší kontakt nás Slovákov s Rakúskom. Súčasťou slávnostného otvorenia nových priestorov Rakúskeho kultúrneho fóra bolo aj otvorenie výstavy jedného z najznámejších umelcov súčasnosti, Ervina Wurma. Viac o pripravovaných podujatiach fóra možno nájsť na stránke www.rakúskekulturneforum.sk. Martina Činovská, Televízia Bratislava.